Slovenska, ten Vlašič ako bol veľmi dobrý aj na tej Antuke, sme si mysleli, že ako prekvapil nás všetkých, že ak na ne dobre hral. Ako tento rok mal veľmi dobrú sezónu a proste to potvrdzoval aj teraz aj na tej Antuke, takže bol to veľmi ťažký zápas, náročný a som rád, že aj diváci ma dneska podržali v tom prvom sete. Ja som bol dosť veľakrát ako dole, mal som ešte dole set bol, ale myslím si, že trošku aj so šťastím som vyhral ten prvý set a ten druhý set si myslím, že už som ako viacej dominoval na kurte a bol som si myslím lepší aj vo všetkých ako parametroch, či servis, return alebo aj ako medzihra, takže druhý set už bol v mojom podaní, ale ten prvý bol fakt, to bol taký si myslím, že rozhodujúci ako faktor, že keď sa mi to podarilo vyhrať, tak vlastne od toho sa odvíjal aj ten druhý set.